Cieľom každého podnikateľa je byť úspešným a obchodovať čo s najširšou klientelou. To znamená prekročiť hranice Slovenska. Ale okrem úspechu a radosti z podnikania sa môže stať, že sa pri podnikaní dostanete do problémov, pretože si váš zahraničný partner neplní svoje povinnosti. Jednoducho neplatí za dodaný tovar alebo služby. Vám ako podnikateľovi tak vzniknú cezhraničné pohľadávky, ktoré majú dopad na váš biznis. Ako týmto problémom predchádzať, ako postupovať, keď nastanú, o tom si povieme v tejto náučnej reportáži. Cezhraničné pohľadávky. Ako eliminovať nedobytné cezhraničné pohľadávky? Ten, kto by poznal zaručenú odpoveď, by si snáď zaslúžil Nobelovú cenu. Predsa sú tu ale postupy, ako minimálne predvídať, ak nie eliminovať možnosť vzniku cezhraničnej pohľadávky. Riziko vzniku cezhraničných pohľadávok je možné eliminovať viacerými spôsobmi. Základom však je v tom, aby klient alebo aby podnikateľ poznal svoju protistranu. To je základ, aby vedel, s kým má dočinenia. Na základe toho, aby nastavoval obchodné podmienky, aby si uzatvoril zmluvnú dokumentáciu správnym spôsobom, aby mal v nej podchytené všetky možné eventuality, ktoré môžu nastať. A druhá možnosť, respektíve tá druhá vec, ktorú by bolo potrebné riešiť zároveň s tým, je využívanie zaisťovacích produktov, ktoré má k dispozícii, napríklad banková záruka z bank, napríklad poistenie, ktoré ponúkajú niektoré komerčné banky a podobne. Signál, s ktorým sa podnikateľ stretne, je taký, že mu nepríde platba za danú pohľadávku, ktorú vystaví. To znamená, že signál, ktorý príde, je jednoducho v tom, že platba je omeškaná a preto sa treba orientovať na to, aby si ten klient alebo podnikateľ strážil, kedy takéto niečo nastane, aby mohol hneď reagovať. Efektívne spravovať pohľadávky a záväzky je pomerne jednoduché. Stačí si spraviť tento jednoduchý systém, v ktorom si človek eviduje, aké pohľadávky, aké záväzky sú aktuálne splatné a tieto záležitosti si strážiť, aby mal klient vždy k dispozícii pripravené peniaze, ktoré na tieto úhrady potrebuje, alebo aby vedel, koľko peniazí mu v najbližšej dobe príde. Podnikatelia by mi nemali zabúdať, čo sa týka pohľadávok, predovšetkým na to, že pohľadávky sú peniaze, sú ich vlastné peniaze, ktoré sa nachádzajú momentálne u protistrany. A na peniaze si treba dať pozor, takže si ich treba dobre strážiť. Zmluvné vzťahy a ich osobitosti. Základom každého biznisu sú kvalitné zmluvy. Zmluva určí pravidlá hry a zároveň vás chráni. Tak ako s domácimi klientmi, mali by ste dbať na dobré zmluvy aj so zahraničným partnerom. Každý podnikateľ, keď uzatvára zmluvu, tak je podstatné v prvom rade to, čomu mnohí na začiatku neveria, a to je prevencia, to znamená preverenie si obchodného partnera. Každému v čase, keď uzatvára novú obchodnú zmluvu a má nového obchodného partnera, tak sa to javí tak, že prevažujú emócie nad rozumom, dá sa povedať, a to znamená, zdá sa mu ako vyhodený náklad to, že bude investovať do nejakého nákladného preverenia obchodného partnera, ale vždy to stojí za to. Zmluva je dobrá v zásade vtedy, ak je na jednej strane jednoznačná, na druhej strane, ak jej obidve strany rozumejú rovnakým spôsobom, v tom je aj tá jednoznačnosť. To znamená, ak si tam zvolíme taký právny poriadok a taký jazyk zmluvy, aby obidve strany chápali po zmluvu to isté a aby bola vymožiteľná v tom danom právnom poriadku. Tu vstupujeme do väčších rizik a tie rizika je určite potrebné ošetriť zabezpečovacími nástrojmi v zmluve. Tie tam samozrejme každý na začiatku nerád vidí, pretože ohrozujú existenciu toho obchodu. Nikto nemá rád, ak sa na ňo do zmluvy nachystajú nejaké zabezpečenia voči budúcemu nezaplateniu pohľadávky, ale tie zabezpečovacie nástroje sú veľmi účelné a plnia svoju úlohu vtedy, keď naozaj dôjde k neuhradeniu pohľadávky. Úspešné vymáhanie.
Ak sa predsa len stane, že máte síce dobrú a kvalitnú zmluvu a zahraničný partner si neplní svoje povinnosti, nastáva čas problém rýchlo vyriešiť. Stratégií úspešného vymáhania je niekoľko. My si teraz povedzme o tých najzákladnejších. Dôležitá je rýchlosť vymáhania pohľadávky. Čiže čím skôr ju začneme vymáhať, tým je to efektívnejšie a tým je vyššia pravdepodobnosť vymoženia. No a pokiaľ sa nám nedarí vymôcť ju hneď a rýchlo, dôležité je udržiavať dlžníka pod stálym tlakom. Stály tlak znamená jednak tlak z našej strany, zo strany veriteľa, ale jednak tlak potom prípadne, ak už tomu dôjde, tak aj zo strany iných špecializovaných spoločností. Inkasná spoločnosť. Určite je dôležité poznať pojem inkasná spoločnosť. Má svoje výhody, ako aj nevýhody. Vedieť ale niečo viac aj o využití možnosti inkasnej spoločnosti obohatí váš podnikateľský rozhľad. Inkasné spoločnosti, či u nás, či v zahraničí, sú spoločnosti, ktoré sa špecializujú na vymáhanie pohľadávok. Čo znamená, že majú profesionálnych zamestnancov, sú profesionálne vybavené, či už technologicky, alebo svojim know-how. Inkasná spoločnosť v zásade funguje tak, že kontaktuje dlžníka rôznymi spôsobmi, telefonicky, osobne, listami, upomienkami a tak ďalej. Pokiaľ ide o jednotlivú zahraničnú pohľadávku, čiže pokiaľ neodovzdávame spoločnosti pravidelné balíky pohľadávok, ale chceme vymáhať jednotlivú pohľadávku voči dlžníkovi v zahraničí, v takom prípade obvykle vyžaduje spoločnosť inkasná, aby sme jej dodali aj kompletnú dokumentáciu v zmysle zmluvy, faktúry a tak ďalej, aby sa mohla na dlžníka obrátiť s konkrétnymi požiadavkami a dôkazmi o existencii pohľadávky. A aj provízia v tomto prípade u zahraničnej pohľadávky jednotlivo vymáhanej býva vysoko individuálna, čo závisí úplne od krajiny, v ktorej táto spoločnosť podniká. Najväčšou výhodou inkasných spoločností je ich špecializovanosť. Majú skúsenosti vo vymáhaní pohľadávok ako doma, tak aj v zahraničí. Zároveň sú z tých, povedal by som, nátlakovejších riešení na vymáhanie pohľadávky stále najlacnejšie oproti súdom a oproti arbitrážnym súdom. Avšak ich nevýhodou na druhej strane je možno práve táto ich profesionalita, to znamená, orientujú sa jednoznačne na vymoženie pohľadávky a teda pokiaľ máme obchodného partnera, ktorého tú pohľadávku chceme vymáhať, avšak nechceme ho ešte stále stratiť a považujeme za rozumné robiť s ním biznis aj do budúcnosti, pretože iba dnes má isté platobné problémy. V takom prípade môže byť z jeho strany dosť negatívne vnímané, že sa na neho obracia špecializovaná inkasná spoločnosť. Európske právo. Európske právo myslí aj na situácie, kedy podnikateľ musí riešiť cezhraničné pohľadávky. Problematika je samozrejme veľmi široká, a teda povedzme si aspoň to najzákladnejšie. Cezhraničné vymáhanie pohľadávok v kontexte práva EÚ je možné rozdeliť na dva okruhy predpisov. Prvá časť upravuje tzv. Kolízne normy. Tieto hovoria o tom, akým právom sa tá pohľadávka, respektíve spor, bude potom riadiť pred súdom. Druhá časť kolíznych noriem procesnoprávnych hovorí o tom, na ktorý súd sa môže podnikateľ s tou svojou pohľadávkou obrátiť. Princípy práva v rámci EÚ pri vymáhaní pohľadávok takisto možno zhrnúť do pár základných otázok, ktoré si podnikateľ musí položiť predtým, ako sa rozhodne vymáhať tú pohľadávku. Poprvé, spĺňa ten jeho nárok podmienky na to, aby sa si uplatnil nejakú zo zjednodušených foriem tzv. Formulárových konaní. To znamená, môže ísť napríklad cestou Európskeho platobného rozkazu alebo teda niektorých iných konaní. V prípade, že áno, výrazne mu to uľahčí situáciu. Druhú otázku si musí položiť z hľadiska kolízneho práva. To znamená, akým právom, podľa akého práva bude súd posudzovať celú vlastne kauzu a takisto na ktorý súd, ktorého členského štátu sa musí obrátiť.
základné pravidlo možno definovať tak, že príslušnosť súdu sa riadi obvyklým pobytom žalovaného. Pre podnikateľov je veľkou výhodou vedieť o tom, že existujú zjednodušené konania v rámci európskeho práva, v rámci ktorých sa môžu domôcť svojich nárokov veľmi vlacno, rýchlo a jednoducho. Základným nariadením, ktoré upravuje takýto typ konania, je nariadenie o európskom platobnom rozkaze. Jedinou podmienkou je, že sa musí jednať o určitú finančnú pohľadávku. Obdobou je potom konanie týkajúce sa nízkej hodnoty sporu, kde sú pravidlá trošku odlišné, ale v zásade rovnako sa možno je veľmi jednoducho domôcť svojho nároku, pokiaľ pohľadávka alebo teda predmet sporu nepresahuje 2000 eur. V oblasti výkonu rozhodnutia treba ešte povedať, že je veľmi dôležité poznať nariadenie o európskom exekučnom titule, ktoré môže veľmi pomôcť v prípade cezhraničného vymáhania. Konkurs. Nik si neželá dostať sa do konkurzu a to bôž, aby sa dostal do konkurzu váš zahraničný partner. Ak len predsa k tomu dôjde, tu sú základné odporúčania, ako postupovať. V rámci európskeho priestoru platí nariadenie, čiže nadriadená právna úprava, ktorá upravuje, akým spôsobom v týchto prípadoch postupovať. Pričom zaručuje minimálne štandardy ochrany takéhoto podnikateľa v tom, že by mal dostať informáciu o tom, že jeho klient sa dostal do konkurzu a takisto informáciu, v akých lehotách je potrebné prihlásiť svoje pohľadávky. Pokiaľ je to samozrejme klient z nečlenského štátu, v každej z tých jurisdikcií v danom štáte pôsobí úplne iná jurisdikcia, úplne iné pravidlá. A zo skúsenosti v týchto prípadoch bez pomoci lokálneho miestneho advokáta, ktorý pozná tú danú právnu konkurznú úpravu, nie je možné samozrejme efektívne uplatniť svoje právo. Factoring a forfeiting. Oddychnime si teraz od náročných právnických smerníc a pravidiel. Existujú ďalšie možnosti, ako eliminovať alebo sa vyhnúť nedobytným cezhraničným pohľadávkam. Jednou z nich je factoring. Factoring sa radí medzi finančné produkty, ktoré súvisia s prevádzkovými financiami klienta, a teda súvisí s financovaním krátkodobých potrieb v existencii firmy. Zároveň nie je čisto finančná táto služba, ale poskytuje aj komfort zabezpečovania rizika pohľadávok, kedy v podstate factoringová spoločnosť ako nový vlastník pohľadávok toto riziko ošetruje prevzatím tohto rizika na seba. Factoring sa samozrejme okrem tuzemských pohľadávok dá využívať aj na cezhraničné pohľadávky, kde obvykle prináša ten komfort toho, že to financovanie garantuje platobnú neschopnosť, respektíve aj platobnú nevôľu odberateľa, čo znamená, že po vyplatení dohodnutej čiastky za pohľadávku factoringovou spoločnosťou podnikateľovi, faktor plne preberá riziko neúhrady pohľadávky. Forfeiting je v zásade dosť obdobná služba ako factoring. Najzásadnejší rozdiel medzi factoringom a forfeitingom je v dĺžke splatnosti pohľadávok, ktoré sú predmetom financovania. Na jednej strane factoring je financovanie prevádzkových krátkych pohľadávok, čo znamená, že pohľadávok obvykle do jedného roka, kdežto forfeiting je financovanie pohľadávok so splatnosťou dlhšou ako jeden rok. Účtovníctvo. Finále našej reportáže by malo patriť účtovníctvu. Cezhraničné pohľadávky môžu zlomiť z pohľadu účtovníctva väz aj silnejšej firme, preto si myslíme, že by ste nemali podceňovať tento dôležitý faktor. Expertka na túto problematiku prináša základné rady a body, ktorých sa treba držať.
existuje taká vec, že je rozhodcovská doložka. Tá rozhodcovská doložka je zanesením do zmluvy v zmysle obchodného zákonníka v prípade, ak by došlo k veci, že nám dlhuje alebo my dlhujeme niekomu, presne si stanovíme súd na území ktorého alebo pod gesciu ktorého bude patriť riešenie práve súdnych sporov súvisiacich s obchodným naplnením zmluvy. Suma, o ktorej v jednotlivých triedach účtujeme, vychádza z dvoch kritérií. Z nominálnej hodnoty pohľadávky a z reálnej hodnoty pohľadávky. Pričom nominálna hodnota pohľadávky je hodnota, za ktorú pohľadávku kúpime. Je ocenená v nejakej zmluve, ktorou tú pohľadávku nadobudneme. Čož môže byť príklad pohľadávka za 1000 eur nadobudnutá v hodnote 1 eura. Zas opačný prípad práve tej reálnej hodnoty tej pohľadávky je, že síce sme ju kúpili za 1 euro, ale vlastnou šikovnosťou, kreativitou manažmentu z tej pohľadávky dostaneme späť spolu s príslušenstvom 1100 eur. To je rozdiel medzi nominálnou a reálnou hodnotou pohľadávky, o ktorej účtuje účtovníctvo. To, či máme pohľadávku v tuzemsku alebo v zahraničí, nemá vplyv na účtovníctvo. Účtovníctvo nerozlišuje, či je pohľadávka slovenská, alebo ju máme voči maďarskému, rakúskemu, alebo akémukoľvek inému obchodnému partnerovi. Dokonca nerozlišuje sa ani pohľadávka v rámci Európskej únie a v rámci celého sveta. To, o čom hovoríme, či ide o pohľadávku cezhraničný styk alebo tretích krajín, pričom za tretie krajiny považujeme štáty mimo Európskej únie, má vplyv akurát na hodnotu dane z pridanej hodnoty. To ovplyvňuje, kde a ktorým smerom pohľadávka vznikla. Čo sa týka samotnej pohľadávky, je úplne jedno, či je tá pohľadávka v Rakúsku za hranicami alebo v Saudskej Arábii. Národná agentúra pre rozvoj malého a stredného podnikania. Národná agentúra pre rozvoj malého a stredného podnikania vznikla v roku 1993 spoločnou iniciatívou Európskej únie a vlády Slovenskej republiky. Agentúra podporuje rozvoj a rast malého a stredného podnikania s cieľom posilniť konkurencieschopnosť sektora v rámci spoločného trhu Európskej únie a na trhoch tretích krajín prostredníctvom štyroch základných priorít. Stimulácia rastu sektora, zvyšovanie jeho konkurencieschopnosti, prienik na nové trhy a uľahčenie prístupu malého a stredného podnikania ku kapitálovým zdrojom. V prípade cezhraničných pohľadávok, respektíve vzniku pohľadávok, ktoré sú v omeškaní alebo problémových pohľadávok, Národná agentúra vie poskytnúť všeobecné poradenstvo spočívajúce v právnej rade alebo v usmernení podnikateľa, aké kroky má podniknúť k tomu, aby pohľadávku vymohol. Táto konzultácia môže prebehnúť buďto osobne alebo prostredníctvom e-mailu, respektíve telefonicky. V prípade, že sa jedná o dosť podrobnú alebo konkrétnu otázku, Národná agentúra vie sprostredkovať stretnutie s odborníkom na uvedenú problematiku, ktorý podnikateľovi môže pomôcť. Samozrejme, všetky rady poskytované Národnou agentúrou sú bezplatné. Priatelia, máme za sebou tému o cezhraničných pohľadávkach. Veríme, že sme vám priniesli súhrn najzákladnejších informácií, ktoré vám pomôžu zorientovať sa v tejto zložitej problematike. Želáme vám, aby ste ich nemuseli nikdy riešiť a aby sa vám vo vašom podnikaní darilo. A ak predsa, dúfame, že naša reportáž bude pre vás tým správnym vodítkom, ako tento problém čo najrýchlejšie a najlepšie vyriešiť.